Takže čau, čo vidia, v tomto videu tu máme La Liga Team of the Season, takže daj sem like, ak sa ti tieto videá páči a šupni sa samozrejme odber pre viac podobného kontentu počas Team of the Season, každý deň video, keď proste ide niečo videa a šupni sem samozrejme aj notifikácie si zapni, aby si neprišiel o to všetko, aby ti to vždycky cinklo. Takže máme už oznámený celý La Liga Team of the Season, pred 19. to oznámili, tuším na nejakom streame to postupne odhalovali, no a vyzerá následovne. Máme tu Kundeho 88, Lorente 89, iba som čakal, že možno trošku viac. Gerard Moreno 90 rated, Jesus Navas 91 rated. Vázquez na pekačku, som myslel, že ho dajú na pekačko, 92. Carrasco 92, Fekir 92, Jordi Alba 93, Casemiro 94, De Jong 94, Suárez 95, Varane. Keď som túto kartu videl, keď som rozklikol ten obrazok, tak som normálne mal, je mi doplaču. Ako seriózne, je mi doplaču, chalani. Je mi doplaču. Je mi zle, je mi proste fakt zle. Potom tu máme Oblaka, Benzemu a Messiho. Čítal som, že preto nebude mať vraj nikto 99 rated kartu, lebo že vraj má EA nejakú zmluvu s Pelém, že jeho Prime Icon Moments verzia, proste, že Pelé bude jediný 99 rated hráč vo futku. To som niekde zahliadol, je o tom nejaká špekulácia, nevidel som ešte nič akože potvrdené, ale proste videl som to po Twitteri už pod viacerými príspevkami, že to ľudia hovoria, že je to tak. Takže dajte mi keď tak vedieť v komentároch, ak máte náhodou o tom viac info. Pravdepodobne, minimálne počas TOTS sa nedočkáme žiadného 99 rated TOTS hráča, vraj práve kvôli tomuto. A dávalo by to zmysel, lebo prečo by inak fakt ani TOTY karte, ani TOTS karte nedali nikomu 99. Takže je to také zvláštne, že proste fakt majú asi nejak Pele si priplatil, aby bol najlepší, vieš, proste, tak ja neviem. No, každopádne, poďme sa pozrieť na tie karty, neviem, či už majú in-game staty. Nie som si istý, ale pozrieme sa minimálne na porovnanie aspoň tých vonkajších statov, že aké dostali upgrady a tak ďalej, tak napríklad najprv chcem začať Messim, je na heučku, čiže je to jeho, oproti TOTY karte, čo tam je veľký tento rozdiel, tak je, že proste ho dali do stredu, hej, je to proste stredná karta kvázi. Môžeme vidieť, dostal minus 2 pace, dostal minus 1 prihrávky, dostal plus 1 strely a plus 7 fyzická sila. Čiže táto karta bude lepšia, ľudia. Táto karta bude lepšia, lebo dáš na neho buď lovca, keď chceš max pace, alebo hawk a proste bude lepšia hlavne kvôli tej stamine. Hej, to je vlastne, to bolo veľký mínus na jeho TOTY karte, že proste tá fyzická sila nedostala zďaleka taký upgrade ako napríklad minulé roky. Ďalej tu máme Benzemu 97 rated. Čiže plus 2 nad jeho headliner kartou, 5 pace, 4 dribbling, 2 strely, 5 prihrávky, OK, akože pekne, dáš na neho engine, si myslím, pozrieme sa na to potom ešte z in-game statný a vyzerá dobre. No tu máme napríklad Luisa Suarez za 95 rated, trojvidičkové skilly, ak nedostal upgrade, tak bude to blbé. Oproti moments karte 11 pace, 5, 4, 4, 5, 5, OK, tiež pekný upgrade. No a ešte posledné, čo sa pozrieme, tuto iba bez in-game statov na rýchlovku, tak je Varan, a ukáž, čo dostal. Cikoky, plus, počkej čo, aha dobre, plus 5 dribbling, plus 6 prihrávky, 6 strely, 4 pace, oh no, 4, oh no, toto je proste, toto bude koniec, toto je koniec sveta chalani, toto je fakt koniec. Dobre, videl som nejaké špekulácie, že vraj Isak, ten Švéd, ten švédsky hrot z Sociedadu, tak ten je vraj objektív a SBCčku som nevidel, čiže možno SBC hráč dneska není, bohužiaľ, neviem, pozrieme sa, či to tak je. Každopádne, poďme sa na to pozrieť, čo všetko nás čaká. Samozrejme, aj nová sezóna by mala byť. Icon swaps nebudú dnes, budú pravdepodobne v pondelok, lebo není žiadny dizajn v databázi na icon swaps, takže to nebude môcť výjsť, keďže není ešte dizajn v databáze pripravený. Takže podľa mňa icon swaps pondelok, posledné icon swaps 3, no a poďme sa pozrieť asi na to. Takže začneme sezónou, napríklad, objektív za sezónou. Ok, nová sezóna, dobre, poďme sa pozrieť na to, ak ma tam pustíš. Tak ma tam pustíš, OK, pustí nás tam. No, jo, je tu Isak a je tu aj Carvalho, OK, nice. Takže dostali sme dve TOTS karty z La Ligy, to je super. To sa mi veľce páči, že máme tu dve TOTS karty z La Ligy a potom nám možno ešte pribudne tretia z nejakej inej ligy v pondelok. Takže to je veľmi cool, to sa mi páči, to je sľubný začiatok v dnešnom kontente. Takže máme tu Team of the Season Isaka, ako som hovoril, na jeden týždeň. Není meta, lebo je tuším dosť vysoký, ale počul som na jeho, tuším, čo to bolo, Future Stars karta, že bola celkom fajn a bola lacná, ale proste bola, že fajn, tak možno táto bude tiež
celkom fajn, proste minimálne fan karta, to si myslím, že bude. Takže OK, spojení z La Ligy, je to nejaký nový priateľský zápas, nejaký režim. Prihrajte na 3 góly z centru, strelte 4 góly fine shotom s hráčom s minimálnym hodnocením slabší nohy 4 hviezdičky, OK. Strelte 15 gólov, vyhrajte 9 zápasov, to je tiež dosť ťažká požiadavka, a v 11 rôznych zápasoch, OK, čiže 11 zápasov. 11 zápasov vám to zaberie, keď to budete hrať na Golden Goal, tak 11 zápasov musíte proste dať prvý gól a samozrejme nejaké potom rejčkutnite a tak, ale OK, akože 11 zápasov, nie je to koniec sveta. Je to 92 rated TOTS karta, ktorá má dobré staty, takže myslím si, že je to stále celkom v pohode. No a Carvalho, ten vyzerá ako taký, ako slušné SDZ-ko a bude asi squad battles, že? Jojojo, toto je squad battles, toto je cool, lebo akože nemá zle staty, počúvaj. Dáš na neho engine a ako teoreticky by sa mohol hrať aj na SDZ-ku, dáš na neho shadow a máš z neho super SDZ-ko, ktoré vie aj do útoku zájsť, lebo má perfektné strely a akože môže byť. Takže squad battles, prihrajte na 10 gólov pasom do behu, v troch rôznych zápasoch prihrajte na gól s SDZ-kom, v šiestich rôznych víťazných zápasoch skorujte s hráči z La Ligy a v 10 rôznych zápasoch strelte gól s portugalskými hráčmi. OK, čiže 10 zápasov, squad battles môže byť. No a to je teda všetko, okrem toho vidíte, Icons obsluhu nemáme, my u Nikoch nemáme nič nové a poďme sa pozrieť na sezónu, takže čo tu máme, OK, klasické nejaké tie nič extra peky, jasné, balíček zlatých hráčov. OK, no, máme tu Adamsa, Tyler Adams, trojvidičkové skry, trojvidičková weak foot, nevyzerá je maj, chalani, je maj, takže není to nejaká neuveriteľná karta, akože not bad, ale chápeme sa, akože SDZ-ko čisto do objectives, alebo tak, Edwards, nie, trojvidičková weak foot, a posledný Julian, 79 pace, ne. Nikto z nich nie je nejaký super, podľa mňa. Reálne ja neviem, koho ja mám, keď budem brať, akože mne to je úplne jedno v podstate. Ako možno Adams, lebo Bundes, dobrá liga. Hej, reálne, asi Adams bude najpopulárnejší kvôli lige. A toto proste je blbá liga, toto je tiež blbá liga a nie sú ani nejak neuveriteľné tie karty. Takže asi Adams najlepší z týchto, I guess. Takže celkom o ničom. No a poďme sa pozrieť, čo tu máme ďalej. 35 kapek. Okej. Okay. Origi, štvojdičkové skilly, štvojdička weak foot, 188 cm. Musíte dbať na to, že túto kartu získate najskôr o ten mesiac, takže reálne ten Isak, ktorého viete získať za pár hodín hrania, tak je lepší ako tento, si myslím. Ešte som ho nevidel in-game, ale podľa mňa bude lepší, takže sezónne karty sú proste hrozne mŕtve. Hrozne mŕtve sú sezónne karty. Vždycky sú proste pozadu, jednoducho, aj keby ste ich dostali teraz v tejto chvíli túto kartu, ja vám hovorím, on je podľa mňa fakt horší ako TOTS Isak, bez randy, takže Herrera, ten nevyzerá zle, ale no kapa, Carvalho vyzerá rovnako podobne proste, Carvalho, a je squad battles, hrozne ľahký na získanie, takže tiež taká karta, že o mesiac ho získate a už bude taký, že no, takže ok, takže nie je zlý, ale chápeme sa. A posledný je Lodi. Ten vyzerá náhodou dobre. Ten vyzerá fajn. Akože pravdepodobne už budete mať nejakých TOTS hráčov na ľavom obrancovi, ale není zlý. Hej, keď potrebujete Brazilčana, alebo Atletico Madrid hráča, alebo niečo, tak ten není zlý, ten je použiteľný, lebo dáš na neho skálu a bude stále jeden z najlepších ľavých obrancov hre. Takže z týchto hrateľný je podľa mňa najviac asi Lodi, že môže sa fakt zísť podľa mňa najviac ľuďom do týmu. A ja osobne asi budem hrať napríklad Herreru, lebo najvyšší rating aj tak pôjde asi do SBC a Herrera sa mi páči asi najviac medzi Origim a Herrerom, takže ale pre mňa Lodi akože je asi jediná taká, že OK karta, ktorú si viem predstaviť fakt akože u ľuďoch toto potom aj v týmoch možno. Dobre, poďme sa pozrieť do SBC sekcie. Uvidíme, či nás tu čaká nejaký TOTS hráč. A čaká, je tu Luke De Jong iba na dva... Nie, to je Showdown SBC, aha, Showdown SBC. Nechápem inak, alebo možno chápem. Dali Realu Madrid, tuším už, toto je minimálne druhá Showdown karta, nedávno bol Mariano, teraz je tu Rodrigo. Realu Madrid napríklad dávajú non-stop Showdown karty, ale napríklad Barcelona, Atletico Madrid nedali. Proste Barcelone nedali žiadnu, lebo proste Barca má toto. Barca má proste spoluprácu s Peskom, tak preto podľa mňa nechceli vybrať zápas Barca Atletico, čo ma dosť sere proste, že v kuse tu napríklad dávajú Real. Akože nie z toho, že som Barca fanúšik a nesnášam Real, ale proste, že nie sú tu iné kluby, je tu napríklad Real dvakrát za sebou. Hej? Ale máme tu Rodriga. Trovidička a Wigfoot. OK, dobre, tak to nič, to je osra, to je sračka. Nerobím si srandu, akože aj tak. Tá Wigfoot je hneď proste veľké, že bráško.
Ako dobrá karta, pripomína mi to hrozne Neresa, ale Neres je stokrát lepší už len kvôli tej weak foot a skillom, hej? Takže tak, je to proste statovo, je to, mi to pripomína hrozne Neresa z lepšej ligy, z lepšieho klubu, ale proste skilly a weak foot, alebo teda minimálne weak foot je proste veľký problém a z toho dôvodu si myslím, že to môže veľa ľudí odradiť. Každopádne, čo za neho pýtajú? 84, 86, neviem presne z hlavy, koľko to bude, pôjdeme sa pozrieť. Neviem, mám veľmi zmiešané pocity o tomto, lebo proste tá trojvidička weak foot. Ale okrem toho, keby fakt nemal, keby mal aspoň trojvidičku weak foot, tak je to fakt kvalitná karta z dobrej ligy, z dobrej národnosti, má celkom šancu vyhrať. Keby dostal plus 2, tak by to bola fakt mega karta statovo. Fakt stále jediné, čo ho drží vzadu, proste je tá weak foot. Takže to je hrozná škoda na ňom. No a Dejong ten je proste, to je ako Jacko. To je doslova proste absolútne non-meta karta, absolútne nepoužiteľná v high-skilled gameplay, keď bojujete o elitu alebo o nejaký vysoký rang v víkendovke. Je to doslova len fan karta, keď niekto miluje tohto tu Luka Dejonga. Hej, tak si ho spravte, ale proste táto karta jednoducho nebude mega použiteľná in-game, lebo trojvidička a weak foot a mrčná stabilita není dostatočná, vysoký veľmi, ale okrem toho má v pohode staty, je to doslova Jacko číslo 2 zo Sevie. Takže toľko k nemu. A je len o trošeninku lacnejší, tento Dejong proste nestojí za to. Kebyže už musím jedného odporúčiť, tak rozhodne Rodrigo, lebo ten bude použiteľný in-game aj v tých vyšších ránkoch, vo víkendovke a tak ďalej, keď proste hráte naplno, chcete tryhardiť, tak ten určite budete mať z neho väčší príjem, kvázi, že vám bude vyhrávať viac zápasy ako Dejong. Hej, takže toľko asi k tomu. A máme tu flashback Marcela. Dejong, okej, je tu náš iba na 7 dní. Okej, som čakal, že možno takého tu dajú aj nadlhšie. Každopádne, je tu na týždeň. Oslabuje to jeho zariadenie do TOTS FUT 17. Okej, no a ukáž to sem. 5 vidičkové skilly, 4 vidičkové výfut. Dobrá rýchlosť, nič moc strely, veľmi dobré prihrávky, veľmi, veľmi dobrý dribbling, veľmi slušná obrana a slušná fyzická sila. Ako reálne už máme možno aj ľavých obrancov lepších, trošku, ale je to akože rozhodne stále veľmi dobrá karta. Dáš na ňoho Shadow, keď chceš fakt ten max pace a max obranu, dáš na ňoho skálu, môžeš ho teoreticky hrať aj v zálohe, napríklad na SZ-ku, dáš na ňoho lovca, alebo finisher, alebo marksman, pozrieme sa na to in-game, toto vyzerá ako dobrá karta, ale 5 segmentov, no. Ľudia si stále budú podľa mňa radšej vyberať Goldmandyho za 3000 marketu, či koľko stojí, ako tohto Marcela za 5 segmentov. Ty vole, toto bude zlé, chalani. Toto bude zlé, to hovorím už teraz, toto bude zlé. 84 rating, 100 TV hráčom Brazilec. 85 rating, 100 TV hráčom Real Madrid hráč. 86 rating, 100 TV hráčom La Liga hráč. 87 rating, 100 TV hráčom. 88 rating, to je akože asi moc. Neviem, chcem si ho porovnať napríklad potom s ľavými obrancmi ako napríklad Mendy, Foot Birthday Mendy, to bude dobre porovnanie, lebo rovnaký klub, podobné staty, rovnaké skilly, horšia weak foot, to bude perfektné porovnanie. Takže na to sa pozrieme, nechcem ešte robiť skoré závery, možno sú hrozne nízke ratingy vysoké, takže možno som povedal blbos ľudia, ale na prvý pohľad sa mi to nezdá neuveriteľná ako hodnota. Každopádne, okrem toho, predpokladám, že už tu asi nemáme nič. 55 kapek, okej, slušný pek, untradeable síce, ale toto asi spravte, keď máte v klube nejakých hráčov, je to super pek, síce untradeable, ale nie sú až tak ťažké požiadavky, a môžem vám z toho samozrejme vyliesť TOTS karta. Okrem toho, myslím, že decid. Dres Bože. Akože not bad, ale tiež není to nejaký najkrajší dres, akože taký decentný, taký, že fajn. Keď sa vám páči, tak akože okej, ale neviem, porozmýšľam každopádne. Dobre, to je všetko, žiadne ikony určite nevyšli, pochybujem, proste nedočkáme sa rovno reálne toto ikon na 100%, jo, samozrejme, ikony žiadne, ale akože vyšlo toho dosť, akože treba povedať, vyšlo toho dosť, hej, nemôžem sa sťažovať akože v rámci kontentu celkového. OK, MBS Pro League, aha, dobre, ja som myslel, že to rieši nejakú inú logiu, už nejakú novú. Dobre, takže to máme všetko. Ako SBC a Objective Content celkom dosť, hovorím, je toho, takže poďme sa na to všetko pozrieť. Toto bude dlhé video, takže snaď vám to nevadí. Dajte vedieť, že či vám vyhovujú aj také dlhšie videá, že pozerám sa aj na tých hráčov, keď výjdu, že proste, či vám vyhovuje, že keď tu aj 30 minút debatím a pozerám každého hráča detailne, alebo radšej máte také rýchlejšie zhrnutie. Dajte vedieť, že či vám vyhovuje to, že napríklad teraz urobíme to tak, že ja sa pôjdem pozrieť na skoro každého hráča. Aby som proste videl to a aby ste každý, koho zaujíma nejaký hráč konkrétny, aby ste mali tu proste odo mňa nejaký kvázi názor alebo niečo. Takže hovorím, Messi, asi lovec musíš na ňoho dať, asi, čo na ňoho dávajú ľudia? Katalyst, okej, katalyzátor možno bude lepšia, hej, katalyzátor asi bude lepšia možnosť. 28 statov, jop, úplne max prihrávky, úplne max strely, ty vole. On má doslova všetko max okrem penalt, to je jedno.
všetko max pri hrávkach. Iba 96 rýchlosť, to je proste jediné, čo nemá 99. Dribbling má v podstate perfektný. Fyzickú silu má tiež veľmi slušnú. Sleduj ten upgrade. Plus 8 stamina, plus 8 sila. OK. Toto je rozhodne lepšie ako jeho dotykarta. Plus je v strede, čiže to odomkne viacero možností, ako môžete stavať skvady. Takže Messi, nice. Very, very nice. Ďalej, Benzema. Ten bude zaujímavý, lebo on proste není meta. Není meta tento rok, nemôžete mi poradať nič iné. Proste není meta. Ale, ako tie staty sú mega, šovidičkové skrývík není zlá. Jediný problém je proste, že je vyšší, agility balance není ideálna a má proste average body type. Takže stále nebude neuveriteľný in-game, ale môže byť rozhodne veľmi, veľmi slušný. Určite na ňoho engine cam stál, veľmi dobre stely až na longshoty, veľmi dobrá fyzická sila, veľmi dobré prihrávky, veľmi v pohode pace, veľmi dobrý dribbling, no, ako hej, dobrý dribbling, veľmi dobrý dribbling. Len proste ten average body type a tá výška ho bude limitovať, nebude dribbovať ako Messi, hej, zďaleka. Takže tak, ale akože zaujímavá karta, hej, rozhodne. Potom Luis Suarez, ten ma zaujíma, ten má trojvidičkové skilly iba, že? Dostal upgrade ľudia, let's go, ok, nice. Takže dali mu štvojvidičkové skilly, to je super, keby mal trojvidičkové skilly, tak by bol horší ako Benzema, doslova. Takže stojí viac, ako Benzema momentálne. Je... Čo má, unique body type, to bude kvôli tomu, on má vlastný body type, on nemá average body type, čiže bude trošku mršnejší ako Benzema, odhadujem in-game. Tiež myslím si, že na ňoho je jasný engine hamstal, lebo strely má perfektné, si fyzickú silu má veľmi slušnú, dribbling bude mať perfektný, pace má veľmi dobrú, prihrávky má veľmi dobré, Suarez vyzerá ako slušná karta, rozhodne sa dá použiť. To isté ako Benzema, ale myslím si, že Suarez bude o trošku lepší ako Benzema kvôli tomu, že má unique body type, čiže bude trošku lepší na tej lopte, trošku väčšia mrčnosť. Okay. De Jong, ten dostal veľmi veľký shooting upgrade, môžeme vidieť. Oproti inform karte dostal 17 na strely. Ty vole. Wow, ok, toto bude zaujímavé EZ-ko, štvojdičkové skilly aj weak foot, takže dostal aj weak foot, aj skilly upgrade, tuším, alebo skill move upgrade. Jedno z toho dostal upgrade. Weak foot? Jo, weak foot upgrade, takže super, že dávajú tu aj weak foot, aj skilly upgrade niektorým kartám, takže to je fakt perfektné. Wow, toto je akože veľmi dobrá box-to-box karta. Skála? Podľa toho, čo od neho chcete. Ak ho chcete mať ako EZ-ko a chcete s ním aj do útoku ísť, tak ten lovec není vôbec zlá možnosť, lebo ako on vlastne vie všetko a tie stredy sú jediné, čo mu trošku chýbajú. Takže buď lovec, alebo potom skála, keď ho chcete ako SDZ-ko. Ďalej tu máme Casemira, ten bohužiaľ nebude perfektný zďaleka, Lorente bude lepší, napríklad som si tým istý, proste nemá rýchlosť, hrozné skilly, vidíte, ty vole, 230 tisíc už teraz, ty kokos, jaká nízka cena za Brazílčana z Realu Madrid. Akože není zlý, ale je zlý. Akože není katastrofálny, ale je zlý. Lorente, ten bude stokrát lepší ako SDZ-ko, ako Casemiro. Iba 3 rating upgrade, to je zaujímavé, že nedostal taký veľký upgrade, ako som čakal, hen. Není to nejaký neuveriteľný upgrade. Každopádne stále, super karta. Shadow? Shadow na max pace, veľmi dobre toto obrana. Ako to je, čili tie balance je trošku taká sastrovidičkové skilly a weak food iba. SDZ-ko, OK. Jordi Alba, ukážu sem. To bude zaujímavé porovnanie potom tiež aj oproti Marcelovi a tak ďalej. Tiež dosť lacný, proste Mendy je lepší in-game si myslím. Dáš na jeho skálu a stále veľmi slušné ľavý obranca, ale Mendy to není. Kunde, ten vyzerá zaujímavo, to bude taký cheap varan, cheap tot varan. Rýchly, no, ako není najhorší, není úplne najlepší, ale není zlý, rozhodne není zlý. Lebo dáš na jeho shadow, máš veľmi dobrú pace, veľmi dobrú obranu, fyzická sila je trošku, že na tom sa musíš obetovať, keď chceš tú rýchlosť. Inak by dávalo zmysel skála, ale keďže tento rok proste všetci hrajú pravých obrancov a ľavých obrancov na strandom, tak potrebujete čo najrýchlejších obrancov, no a to je presne Rafael Varane, to bude sranda, čo ľudia, to bude sranda, ty vole. Čo na neho vôbec dáš? Podľa mňa ľudia na neho budú dávať shadow, lebo proste, finisher, zaujímavá voľba. Podľa mňa na neho budú dávať ľudia shadow, lebo proste potrebuješ to, jop, reálne, on tie fyzické staty má fakt už tak dobré, že ani to nepotrebuje moc veľký boost, takže shadow máš, to je proste šialené, to je proste šialené, hej. Na vás, ten má katastrofálnu fyzickú silu, čiže ten podľa mňa nebude úplne neuveriteľný, vidíte, že už je dosť lacný. Hej, toho nezachránite ani, keď dáte na ňo skálu. Proste tá fyzická sila je katastrofálna. Ale akože nie je zlý, nepotrebujete to až tak moc, ale je to mínus, je to mínus. Fekir, ten môže byť zaujímavý. Koľko má weak foot? Štvojdičkové skilly aj weak foot. Neviem, či náhodou nedostal upgrade na jedno z toho, nie som si istý. Fekir vyzerá zaujímavo. Stocky body type není ideál, ale podľa mňa s engineom môže byť slušné SOZ-ko rozhodne. Vasquez, ten ma fakt veľmi prekvapil, že mu nedali right wingback, lebo tam hral na PKOčku, ale dali mu PKčko, to je fakt veľmi zaujímavé.
Neviem čo s ním, ako on môže byť slušné EZ-ko, počúvaj. Štvrtičkové skry aj weak foot, ja by som ho reálne asi využíval normálne ako box-to-box hráča, niečo ako Bruno Fernandes. Doslova. Niečo ako to z Bruno Fernandes, tak by som ho ja osobne videl. Average body type je ten mínus na ňom. Akože môžete ho kľudne hrať aj ako krídelníka, ale mne sa akože dosť by páčil podľa mňa ako EZ-ko. Myslím si, že to by bola celkom cool karta. Carrasco, ten vyzerá celkom zaujímavo, má štvrtičkové skly aj weak foot. Ten bude, nie je až taký drahý, čo má body type, line body type, to je dosť malá cena, by som povedal osobne. Má na ňom nejaký mínus, akože ani nie, čo na ňo dáš, marksman? Prípadne finisher kvôli tomu balancu, engine kvôli balancu? Podľa mňa asi marksman je to najlepšie, čo na ňo dáte. OK, a posledný Moreno, ten bude asi najhorší z celého TOTS, najlacnejší minimálne. Hej, vyzerá, že Moreno bude najlacnejší, ale akože, celkom nabombený TOTS, ľudia, čo poviete? Ja si myslím, že celkom nabombený TOTS. Akože není tu nejak veľa šiťákov alebo niečo, nejakých proste fakt o ničom hráčov, nejakých lacných. Dobre, tento je fakt akože o ničom, bohužiaľ, proste trojvidičkové skilly. Moreno proste vo FIFA není zďaleka žiadny zázrak. Každopádne, poďme sa pozrieť na tých nových hráčov. Isaka chcem vidieť, Carvala chcem vidieť, týchto ma až tak nezaujímajú, týchto si pozrieme, tohto si pozrieme. Uf, ľudia, toto bude fakt bez randy 40 minútové video, preboha. No, hovorím, Isak je reálne lepší ako ten Origi. Reálne ten Origi fakt bude horší a dostanete ho až o mesiac najskôr. Štvrtičkové skilly, 5 vidičkové weak foot, high and lean body type není katastrofa, hej. Keby bol high and stocky body type, alebo high and average, to by bola tá katastrofa. Lean body type je super, high and lean body type není zlý. Nerobí to z neho stále ten absolútny kamión, ako máš, keď máš high and average alebo niečo. Takže není zlý. Na objektív kartu si myslím, že fajn, vidíte tie lajky, akože na objektív kartu fakt fajn, lebo 5 vidičkové weak foot, dobrý dribbling, dobrá pace, dobré strely, ako reálne, asi engine? Jo, ako podľa mňa bude fajn, no, engine. Ako je vysoký stále, to neurobi z neho metakartu ani nič, ale na objektív kartu si myslím, že celkom fajn. Celkom fajn, nemôžete sa podľa mňa sťažovať ako objektív hráč, to je celkom slušný výber. Toto je čisto SDZ-ko asi, lebo tie trojvidičkové skily nie sú dostatočné, ale na Squad Battles kartu tiež, podľa mňa veľmi, veľmi slušné. Reálne tento hráč je podľa mňa lepší ako Casemiro, ktorého môžete mať z marketu, takže za Squad Battles zápasy tiež celkom big up. Rodrigo, nestojí veľa, je to fakt super karta. Keby mal štvrtičkovú weak foot, tak by som možno aj povedal, že to je fajn. Takto akože osobne, neviem, ja to osobne, mňa to osobne nejako neuhúrilo. Ako nie je to zlé, keď ste fakt Real Madrid fanúšik, tak za týchto 180k to není fakt zlá hodnota. Není to zlá hodnota za 180k. Takže keď máte radi Real, chcete Rodriga Silomoso, tak OK. Ale osobne by som radšej našetil nejakého Carraska alebo niečo fakt čisto len kvôli tej weak foot. De Jong to je čisto, hovorím, Jacko číslo 2. Čisto len fan karta. Neoplatí sa podľa mňa spraviť, keď chcete fakt super hráča in-game. A potom Marcelo. Vidíte tie lajky, dislajky? To je to, čo som hovoril, to, že sa mi nepáči. Na prvý pohľad sa mi nepáčilo tá cena. Karta je to super. Ej, ako karta je to fakt super, dáš na ňo buď skálu, alebo shadow, keď chceš čisto fakt len ten pace boost, podľa mňa skála je dosť slušná, môžeš ho hrať kľudne na SDZ-ku, EZ-ko, keď chceš napríklad na neho lovca, môžeš ho mať na EZ-ku, je to cool karta, je to cool flashback karta, viem, že podľa mňa možno veľa ľudí to spraví, hlavne Real Madrid fanúšikov a tak ďalej, ale poďme sa reálne pozrieť, že či to má teda tú cenu. La Liga. Ľaví obrancovia, Food Birthday Mandy bude ten najhlavnejší kandidát. Čiže Jordi Alba, Marcelo. Vidíš, napríklad tento tu, ktorý tu vyšiel akurát, tak statovo je to v podstate o trošku horšie ako Marcelo a bude zadara, ale až o mesiac, samozrejme to treba brať do úvahy, ale nemá 5 vidičkové skilly. Ale ten Mandy stojí 860k a má 5 vidičkový weak foot. Statovo je na tom v podstate rovnako, o trošku horšie možno. Ale Mendy je Mendy, musíme brať do úvahy, že Mendy je Mendy, tento je proste Marcelo je dosť nízky, čiže nebude až tak OP, kvázi proste, jak to povedať, proste neotlačí ti tak ľahko hráčov a môžeme vidieť, tá cena je ten problém, čo je proste to je to. Cena je problém, vidíte, že ľuďom sa ani moc toto nepáči, takže dnešné SBCčky akože good, ale proste niečo im chýba, na Marcelovi je to najmä tá cena, OK, no toto je ten problém, ľudia, presne toto je ten problém, takže Marcelo bohužiaľ podľa mňa nebude stať vôbec za to.
Pozrime sa, je fakt zvláštne, že je tu iba na týždeň, taká drahá SBCčka a iba na týždeň, som myslel, že možno aspoň na 2-3 týždne by ho tu mohli šupnúť. Kde môžeme nájsť také ratingy, len aby som na rýchlovku len si vedel pozrieť CCA, aby som mal prehľad. Čiže máme tu 88, to vieme, 87, ok, to vieme, 86 rated je koľko? 130 tisíc, ok, toto bude čo? 130 tisíc plus, nezistíme, aba 80 to je nejakých 200k, toto bude ľudia cca 800 tisíc, keď dobre počítam, minimálne 750k. Neviem, no, ako... Toto je taká, akože taká zaujímavá, taká zvláštna situácia, lebo ako hej, poviete si 860k za Mendyho, 750k za Marcela, není katastrofa, ale Mendy má 5-ičko weak food, Mendy je Mendy. A je na markete, je možno aj z trošku lepšej národnosti, to už sa dá debatovať o tom, že či proste Neymarling, Bappeling, to je jedno. Povedal by som, že tento Marcelo, aby proste to malo, aby to lákalo ľudí, neísť po Mendyho alebo po niekoho iného, myslím si, že ten Marcelo by mal byť nacenený na tých 550 a 600k, vtedy by to ešte možno bolo akceptovateľné, myslím si, že tých 750k je dosť. A proste radšej ako 750k dať do SBC, je fakt asi lepšie našetriť tie koiny a proste kúpiť si Mendyho. Akože keď hovorím, keď chcete fakt proste hrať, keď chcete najefektívnejšie, teda takto, keď chcete v tej hre dostať čo najviac za vaše koiny. Proste chcete mať čo najlepších hráčov in-game, neriešite to, že či máte radi toho hráča, nemáte radi toho hráča, proste za koiny chcete najviac. Chcete proste najlepšie výkony tých hráčov za čo najmenej koinov, tak efektívnejšie si myslím, že bude kúpiť Mendyho a potom ho môžete aj spätne predať. Takže toľko k tomu. No a myslím si, že to je tak v podstate všetko. Ak sa nemýli, myslím, že sme zhrnuli cca všetko, pozrieme sme objektív karty, pozrieme sa len na rýchlovku ešte na toto a to bude fakt všetko k tomuto dlhému videu, takže snaď vám to nejako extrémne neprekážalo, že to bolo dlhé. Dajte mi keď tak vedieť v komentoch, či máte radšej, keď to takto celé prebehnem, úplne celé, alebo keď to fakt len tak ako zhrniem rýchlo. Takže máme tu tohto, vidíte, celkom sa to ľuďom páči, toto pre mňa bude celkom populárna voľba. Ak nebudete mať dovtedy nejakého TOC albu, Mendyho, neviem čo všetko možné, Marcela, tak ako je to proste, bude to slušná karta, rozhodne to bude slušná karta, slušný ľavý obranca, Brazilčan Atletico má celkom cool. Origi, ten je podľa mňa fakt horší ako ten, Isak, štojdičkové skilly aj weak foot, hrozne vysoký, high end average plus body type, toto proste nebude dobrá karta in-game, a hovorím, Isak je reálne lepší, áno, viem, klub a toto národnosť a tak ďalej, ale... Proste nemyslím si, že to je úplne nejaký super výber. A Herrera není zlý, ale není to žiadny zázrak. Akože není zlý. Není zlý ako box to box záložník, to není zlá karta. Ale o ten mesiac už to tiež nebude, fakt hovorím, žiadny zázrak. Adams, tento má fakt, vlastne nie, tento asi bude podľa mňa najpopornejšia voľba kvôli tej líge najmä, prípadne aj kvôli národnosti. Tento je fakt o ničom ligy, hrozne pomalý, proste zďaleka už nestačí na túto fázu hry. A Edwards tiež trojidičko a weak foot, blbá liga, tiež vidíte tie lajky, dislajky, že ľuďom sa to moc tiež nepáči. Takže myslím, že sme pozreli fakt všetko, pozrieme ešte pre istotu jej Twitter a that's it. Takže dajte mi vedieť, aké karty sa vám najviac páčia, čo hovoríte celkovo na dnešný content, bolo toho pre mňa až, jediné čo ma proste štve je cena SBC, doslova to je pre mňa jediné, čo to dneska pokazilo. Lebo keby boli dobre nacenené, tak ako je to fakt dobrý content, lebo máme aj Shoutdown SBC, kde ale podľa mňa nie sú úplne najlepšie selekcie hráčov. Máme Marcela, ktorý je super karta, super populárny hráč, ale drahý. A máme aj dobré objektív karty, aspoň tie objektív sú podľa mňa fakt fajn, takže tak. A ten top squad je fakt nabombený, ako myslím si, že tu je fakt málo zlých hráčov, proste lacných hráčov. Takže celkom cool. Dobre ľudia, to bude všetko. Dajte mi fakt, že kto sa vám najviac pozdáva s Tockou, by ste tak chceli. No a my sa vidíme možno dnes večer na streame. Asi peky nebudeme otvárať, ale asi bude stream z víkendovky po hokeji, ak to pozeráte ešte v piatok večer. No a toľko k tomu. Takže ak sa ti video páčilo, šupni sem like, daj sem odber, zapni si notifikácie pre viac podobného kontentu. Napíš mi do komentárov, či sa ti páči aj takéto dlhé, detailnejšie zhrnutie, alebo to mám radšej v rýchlovke sa snažiť. A toľko k tomu. Takže vidíme sa na budúce, vidíme sa pravdepodobne zajtra. Čaute ľudia.